50 miliard, ktoré zbytočne spia na účtoch. Bitcoinová revolúcia od BlackRocku a Fedu. A najprínosnejšia novinka, renta, ktorú nemusíš odkladať až na dôchodok. O tom je moja tohto týždňová 90-ka, tak poďme na to. 50 miliard eur, presne toľko našich peňazí leží ľadom na účtoch a prerába. My Slováci patríme medzi najopatrnejších investorov v Európe. Držíme takmer polovicu majetku v hotovosti, rozumej, na účtoch v bankách, kde ich potichu žerie inflácia. Nemusíš byť milionár na to, aby si investoval, ale ak nebudeš investovať, milionárom sa nestaneš. Začni hoci po malinkých čiastkách, ale hlavne hneď. Nech o rok v tej 50 miliardovej štatistike už nie sú tvoje peniaze. Stane sa Bitcoin novým digitálnym zlatom? BlackRock, dokonca aj Fed pripravujú pôdu pre masívny príliv kapitálu do Bitcoinu. Menia tým pravidlá hry. Čo to urobí s cenou Bitcoinu? Čo to urobí s cenou amerických akcií a dokonca, čo to urobí s cenou zlata? Jedno je isté, je lepšie byť pripravený ako prekvapený a preto diverzifikuj. Pasívny príjem, je to mýtus? Pozor, renta nie je mýtus. Väčšina ľudí si myslí, že žiť z investícií sa dá až na dôchodku. Pozor, je to omyl. Nová kniha, Renta bez datumu spotreby, ukazuje, že rentu môžeš budovať oveľa skôr. Najväčšia novinka tohto januára, praktický návod ako na to, je celý prvý kvartál zadarmo. Link na to, ako si ju stiahneš v elektronickej verzii, nájdeš v mojom bio. To bola moja 90-ka. Ak máš otázku alebo názor, šup s tým do komentára alebo mi napíš. Vidíme sa o týždeň a dovtedy nech tvoje peniaze pracujú za teba.